Dobre, teraz pôjdeme tak. Aká fuka? Tu. Ja neviem už. Poďte, vystúpte z vozidla, poďte. Pekne vystúpte z vozidla, lebo vyťahne. 10. Pekne, pomaličky. Kde zbadnite, dobre? Stoj! Tam. Otočte sa, ideme tam. Stoj! Poďte, pomaličky. Stoj! 9, 10, 2, 13 tisíc, 200, 3000, 8. Roman, Taran, povězte ho vy, ať se houpá. Aká fuka? S jedným dýchom. Silno. Poriadne sa nadýchnite. Poriadne sa nadýchnite. Ja neviem už. Kúkať. Ešte. Kúkajte. Ja neviem už. Dýchovou skúškou vodiča bolo namerané 13 tisíc. 300! skoro 3 promile. 300! Čítaj. Tu sa chyťte, au. Poďte, dobre. Tu sa chyťte, no fajne pomýlite. Normálne sa správať neviete ako človek. Ja neviem už. Tak neviete normálne stať na jednom mieste, pekne tu na aute. Musíte tu chodiť hore dole. Ja neviem už. Asi nie. Tu prečítaš pánu policajtovi? 2 týždne bude vo správou Čítaj, pasíru. čo tu je napísané? Čítaj. Pil si? Ja neviem už. Pil si? Zidaj. Prečo by som mal piť? No, pil si? Ty normálne nevieš fakt sa správať, všakže. Ja neviem už. Ma tu držíš. No. Povedal tu, že tu sa postav a tu bude stáť, dobre? Ja neviem už. Joj! 2, No. 3000, 200, 8, 13 tisíc, 10, 9, Sufurský, 105, 600 korun. Dobre.